Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanáli EndyGamer.sk. No a dnes si predstavíme ďalšie novinky ohľadom americkej mapy Riverbend Springs. My sme si už predtým v novinkách ohľadom Farming Simulatoru 25 predstavovali nejaké informácie o tejto americkej mape, ktorá nám práve pribudne do Farming Simulatoru 25. No a dneska si predstavíme ďalšie novinky, ukážeme si, ako tá mapa bude vyzerať a ukážeme si aj ďalšie zaujímavé skriny. Takže sa pohodlne usaďte, no a my práve začíname. Áno, máme tu ďalšie novinky ohľadom mapy Riverbend Springs, takže poďme na to. A toto si môžeme pozrieť, že máme tu takto nápis Riverbend Springs. Neviem, či to bude asi nejaká vodná nádrž. Vyzerá to byť na nejakú vodnú nádrž na tejto mape. A ako môžete vidieť, tak máme tu takto aj nejaké pole ukázané tuto v diaľke a zároveň ešte aj nejaké stromy a ten pohľad naozaj vyzerá ozaj super. A krásna mapa to vyzerá byť takto. No, ako ďalšie si ukážeme, ako mapa vyzerá celkovo z pohľadu klasickej normálnej mapy. Takto tu máme rôzne cestičky, toto máme rieku, ktorá nám práve preteká cez Riverbend Springs mapu a neviem, či práve v tomto mieste, áno, vyzerá, že to bude asi v tomto mieste, tak sa bude nachádzať už aj kedysi dávnejšie spomínaný trajekt, ktorý sme si ukazovali v rámci americkej mapy a práve tu nám bude premávať trajekt, vďaka ktorému sa môžeme presúvať medzi jednotlivými časťami tejto mapy. No a potom tu máme rôzne cestičky, mosty a tak ďalej. Akože nemusíte ísť napríklad tadiaľto cez most, ale pokiaľ potrebujete napríklad odtiaľto z nejakého pola prejsť niekde sem, tak môžete použiť práve ten spomínaný trajekt. A inak tu máme plno rôznych polí. A samozrejme, že si tie polia môžeme upravovať a môžeme si ich meniť a tak ďalej, ale to už potom je na každom hráčovi, ako si bude vo Farming Simulatore práve obhospodárovať svoje pozemky a tak ďalej. Inak ako mapa vyzerá naozaj pekne, pozerám, že tu dokonca vedie aj železničná trať a vedie takým zaujímavým spôsobom, že nám to vedie cez les, potom ide toto niekde cez nejaké to mestečko, tuto prechádza cez vodu, takže tu bude nejaký železničný most, tuto prechádza asi znova cez nejaké ďalšie mestečko, alebo toto bude nejaká dedinka, tuto je mesto. A takto ide potom popri rieke, toto prechádza cez ďalší železničný most. No a tu sa nám dokonca železničná trať rozdvojuje na dva smery. No a pravdepodobne tieto dva smery povedú buď do nejakej ďalšej mapy, kde sa prakticky bude potom exportovať nejaký ten tovar vlakom, alebo to povedie do dvoch rôznych map. To uvidíme, ako to tam bude spravené v rámci Farming Simulatoru 25. Ako ďalší screen tu môžete vidieť, že vo Farming Simulatore 25 na mape Riverbend Springs môžeme pestovať aj ryžu a samozrejme na ryžu máme aj špeciálny stroj, ktorý si ukážeme čoskoro potom vo factsheetoch, ktoré vám budú vychádzať na Farming Simulator 25, takže sa máte určite na čo tešiť, pretože si tam ukážeme rôzne stroje, nástroje, ktoré budeme v rámci tejto hry môcť mať a môžeme s nimi pracovať. A ďalej tu máme potom screen takto práve na loď, ktorá bude premávať v rámci tejto mapy Riverbend Springs a bude to fungovať tak, že vy túto loď môžete priamo aj naložiť rôznymi surovinami, výrobkami a tak ďalej, no a tá loď sa potom prakticky odplaví a vám to exportuje tie hotové výrobky a vy z toho získate peniaze. No a okrem tej lode tu samozrejme vidíte aj trajekt, ktorý bude môcť prevážať naše stroje v rámci rieky. A je to prakticky v rámci tohto úseku, čo je konkrétne tento široký úsek na mape Riverbend Springs. No a v rámci tohto úseku sa môžeme preplavovať trajektom a nemusíme to obchádzať celé dokola. A som zvedavý, či na tom trajekte bude nejaká limitovaná hmotnosť, že tam budete môcť nadísť iba s určitým typom stroju a pokiaľ ten stroj prekročí nejakú svoju hmotnosť alebo nejaké parametre, tak ten trajekt vás neprepraví, inak by sa prakticky mohol potopiť, alebo to tam bude neobmedzené, to uvidíme samozrejme, ako to tam bude celé fungovať.
ale je to taká príjemná zmena, pretože doposiaľ sme vo Farming Simulátore celkovo v žiadnej sérii, či v 19, v 17 alebo v 22 nemali takýto trajekt v rámci hry, ktorý by nás prepravil z jednej strany na druhú v rámci rieky. A tuto ďalej môžete vidieť opäť ďalší screen na tú loď, kde sa prepravujú tie rôzne produkty. Tu je potom nejaký žeriav a tu sa tá loď bude aj nakladať. Vidíte tu rôzne silá a rôzne nakladacie mechanizmy. Vy tam prídete napríklad s traktorom alebo s nakladiakom, vysypete to a ono sa to preloží do tej lode a potom sa vám to predá a vy z toho zarobíte peniaze. Som zvedavý, ako to bude ohodnotené, pretože napríklad vo Farming Simulator 22 v rámci platinovej expanzie na mape Silver Run Forest, kde sme používali ten vlak, tak tam celkom bol z toho dobrý zisk, takže uvidíme, ako to bude v rámci Farming Simulator 25 v rámci mapy Riverbend Springs s pomocou tejto špeciálnej lode, tak možno to bude celkom dobrý zárobok, ale to sa necháme prekvapiť a uvidíme, keď nám potom Farming Simulator 25 oficiálne vyjde von, aký zárobok z toho budeme mať. Ďalej tu máme ďalšie screeny v rámci Farming Simulatoru tej mapy Riverbend Springs. Máme tu nejaký screen, kde vidíme potôčik a nejakú časť lesa, alebo je to taká menšia, skôr ako taká iba nie úplne že lesná cesta, alebo akože lesný poraz, ale je to taký mini zalesnený poraz, pretože tu vidíte ešte aj pole. Máme tu dokonca nejakú pšenicu asi, ktorá sa tu môže kosiť. No a toto máme takto nejakú časť lesíku, kde budeme možno hľadať aj nejaké zberateľské predmety, pretože my sme si už kedysi v rámci tejto americkej mapy trošku načrtli, čo nás tam asi bude čakať. Videli sme tam nejaké tie zberateľské lodičky z papiera. No a uvidíme, kde všade budú umiestnené a kde všade ich budeme môcť nájsť. Či to bude niekde aj random, napríklad takto v lese, kde nám tu tečie krásny potôčik. Tu je nejaká budova alebo nejaká taká stodola, ktorá vyzerá ozaj zaujímavo. No a vyzerá to pekne, aj tá voda. No a ďalej tu máme potom ukázanú aj výrobnú kočiarov. Tuto budeme môcť vyrábať rôzne kočiare a máme tu rôzne takéto výrobné haly. A naozaj tá mapa tým prostredím podľa mňa zaujíma jedného hráča. Takže ako určite si ju potom na streame vyskúšame v rámci streamovania Farming Simulator 25, keď ju bude mať dostupnú. Samozrejme ju nebude mať dostupnú, už to spomínam, po niekoľkýkrát nebudeme ju mať dostupnú i hneď ako vyjde, pretože ja to mám objednané formou kolektorky zberateľskej edície. Predtým som vám vydal aj videjko o štartéri, ktorý dostaneme v rámci zberateľskej edície. Je to reálny štartér s dvoma kľúčikmi, kde si budete môcť aspoň ako normálne reálne naštartovať váš imaginárny traktor a budete mať pocit z toho normálne, že ste si naštartovali svoj stroj. Takže to bude taká príjemná vecička v rámci predobjednávky zberateľskej edície. No a ďalej tu potom máme ďalšiu nejakú budovu zobrazenú na tejto americkej mape. Neviem, čo je toto presne za budovu, ale vyzerá to zaujímavo. Možno je to nejaká výrobňa. Tu máme potom aj potôčik ešte. A tuto máme zobrazenú papierňu. A budeme tu môcť potom vyrábať aj papier a rôzne ďalšie produkty z papiera. Takže toto je ako chválihodné, že tu budeme môcť tú produkciu ešte rozšíriť, pretože v 22 sme papierňu vôbec nemali. A samozrejme mali ste ju, keď ste si dostiahli modifikácie, ale oficiálne v hre takáto vec neexistovala. No a tuto máme potom zobrazený Construction Project, ktorý sme si už v rámci predstavenia americkej mapy ukazovali. A bude sa jednať o nejakú rozpadnutú budovu a sami uvidíme, či to bude budova, ktorá potom po opravení bude môcť normálne produktívne fungovať a budete tam môcť vyrábať rôzne veci. Alebo to bude len ako nejaký Construction Project, že to vyrobíte, teda, že to, pardon, opravíte. Áno, vyrobiť takúto budovu, no to by asi trvalo chvíľku, keby sme ju mali vyrábať úplne od základu, ale vyrobíme na nutie materiály, tak som to myslel, že vyrobíme materiály, opravíme ju a postupne tá budova sa celá opraví a uvidíme, či bude potom nejak aj užitkovo prístupná, alebo to bude len ako nejaká dekorácia, takže na to som zvedavý, ale ako mohlo by to byť spravené tak, že to bude použiteľné na nejaký ten proces výrobný, že tam budeme môcť niečo vyrábať ešte, pretože vyzerá dosť veľká tá budova a škoda by bolo nevyužiť potenciál toho, že by sme v tej budove niečo mohli vyrábať, že by sa stal z toho nejaký výrobný proces, ale to sa necháme prekvapiť. Tuto máme tú budovu takto z druhej strany. Akorát čo pozerám, tak je to blízko kolajníc, čo není úplne dobrá kombinácia, pretože ja a vlak, no to nejde dokopy.
No tak to som zvedavý, koľko failov bude vo Farming Simulator 25, že ma sejme vlak. No, uvidíme. A toto máme pohľad ešte aj znútra tej budovy, ako to vyzerá. Je to úplne také rozpadnuté a my to budeme postupne dávať dokopy a rekonštruovať. Ďalej tu máme potom miesta, ktoré stoja za návštevu. Napríklad tu máme takýto fotorámik Making Memories at Sunset Sunflower Farm. A podľa mňa ideálne to bude spraviť napríklad fotku pri multiplayeri, že sa tu naskladáme do toho rámiku, spravíme si tu nejakú fotku a vyzerá toto naozaj pekne, takže tu máme takéto rôzne dekorácie, ktoré môžeme využiť aj v rámci multiplayeru alebo celkovo aj v rámci rôznych nahľadoviek na videjka a tak ďalej. Takže ako je to pekné, no, že tu môžeme takto si rôzne skrášľovať aj našu videotvorbu a pomocou rôznych takýchto dekorácií v rámci Farming Simulatoru 25. Takto tu máme potom aj pohľad na les, ktorý sa bude nachádzať v rámci americkej mapy. A musím povedať, že ten les vyzerá naozaj pekne a dokonca tu vidíme krásne aj tie odlesky svetla. A tuto nám prechádza aj hmla a dokonca nám to prechádzajú aj slnečné lúče, ktoré nám toto krásne osvetľujú. A musím ozaj pochváliť tie detaily tej trávy, vegetácie, tých kameňov, všetkého možného a vyzerá to naozaj super. A oficiálne tá hra, keď vyjde, tak samozrejme to môže vyzerať ešte krajšie, pretože toto je ten praktický game preview. A vyzerá to tu pekne, ale oficiálne vydaný produkt môže byť ešte o nejaký ten grafický stupeň lepší. To uvidíme, keď Farming Simulator 25 vyjde na svetlo sveta. A ďalej tu potom máme takto nejaký ten ďalší construction project a toto bude pravdepodobne, ako som aj načrtol kedysi v rámci predstavenia tej americkej mapy, tak to bude chodník v korunách stromov, aspoň by to tak malo byť. Uvidíme, či to bude naozaj chodník v korunách stromov, ale predpokladám, že asi áno. A je to dosť rozsiahle. Vidíte sami, že to tu vedie takto tie stĺpy a uvidíme celkovo, koľko nám napríklad zaberie výstavba toho chodníku a tak ďalej a čo všetko tam budeme potrebovať. Určite tam budeme potrebovať drevo, nejaké drevené dosky, nejaké trámy, nejaké ďalšie možno drevené stĺpy, lana, tam vidím, že tu sú nejak. Určite tam potom budeme musieť vyrábať aj lana a ďalšie veci, aby sme celkovo ten construction project dokončili. A potom tu máme ukázanú nejakú železničnú trať a takisto nejaké asi prekladisko alebo niečo také. Tu máme nejaké silá rôzne. Ten školský autobus vyzerá naozaj pekne, akože wow. A dokonca vidíte tu aj trošku takú ako jak hmlu a zároveň tie svetlá toho autobusu tam krásne svietia, takže ozaj tá grafika bude zaujímavá vo Farming Simulatore 25 a posunie to trošku na novú úroveň tú hru. A potom tu máme nejakú ďalšiu výrobňu a je to výrobna na lana. Áno, to som aj spomínal, že budeme tam môcť vyrábať lana a tak ďalej, takže a tu budeme mať výrobnu na lana a to bude práve napríklad súvisieť s rôznymi tými construction projectami, ako je napríklad aj ten chodník v korunách stromov a tak ďalej. No a ako vidíte, tak aké to aj stiahne ten obrázok, my si môžeme ukázať. A v rámci toho obrázku je tam vidieť, že my tu máme stroj od Kuboty. Áno, toto bude nejaký nakladač od Kuboty. Paráda, takže budeme tu mať takýto zaujímavý stroj, pretože ako DLC Kubota bude v rámci Farming Simulatoru 25 normálne dostupné už od začiatku. Bude to normálne štandardné DLCčko, ktoré budete mať už v rámci Farming Simulatoru 25 oficiálne od samotného začiatku. No a postupne potom ešte v rámci Season Passu a rôznych týchto DLCčiek vám potom budú vychádzať nové DLCčka, ale DLCčka, ktoré boli vo Farming Simulatore 22, predpokladám, že aspoň väčšina z nich, a vrátane napríklad spomínaného Kubota DLC, tak budú dostupné v rámci 25 už oficiálne od vydania. No a ďalšiu takú novinku tu máme, takto ukázaný aj ten John Deere, je to nový, respektíve ako starý John Deere, ale pre nás je to nový John Deere, nakoľko tento John Deere sme vo Farming Simulatore 25 nemali. No a keď sa pozrieme na ten obrázok trošku lepšie, tak áno, jedná sa o John Deere 3650, je to starší kúsok techniky, ale vyzerá naozaj zaujímavo a za tým John Deerom je pripojená vlečka, teraz neviem, či to je od Farmtechu alebo nejaká taká vlečka. No a zároveň tu máme aj niečo naložené a pýtate sa, že čo to je asi naložené v
tej vlečke. A áno, my tu máme cementáreň. Vo Farming Simulatore 25 oficiálne budeme mať výrobu cementu, alebo respektíve z cementu ešte budeme môcť vyrábať potom aj ďalšie produkty, pravdepodobne. No a my tu budeme môcť potom ešte možno si dovyrábať ešte aj nejaké ďalšie veci. Napríklad, neviem, či tu budeme môcť vyrábať nejakú aj maltu, alebo niečo také. A pravdepodobne to budeme môcť potom použiť pri tých construction projektoch, že tam bude potrebné napríklad doručiť maltu a nejako to ešte vybudovať ďalej. A napadá ma to hlavne pri tomto construction projekte, ktorý máme tuto, a tá rozpadnutá budova, že tam sa to napríklad môže veľmi pekne hodiť na to, že budeme môcť niekde opraviť nejakú stenu a tak ďalej. Takže na to som zvedavý, že ako to tam bude fungovať. A ako som už aj kedysi načetol vo Farming Simulatore 25, bude možnosť si budovu postaviť aj svojpomocne. Buď si budovu za väčší peniaz dáte normálne postaviť, že si ju umiestnite, ako ste boli zvyknutí v 22, alebo si ju dáte, že si ju chcete postaviť od základov a tým pádom tam budete musieť nosiť rôzne potom materiály. No a práve možno na to tam bude aj tá cementáreň, že keď bude tá budova z nejakého napríklad muriva, tak vy si budete musieť ešte dovyrábať ďalšie materiály a ďalšie potrebné suroviny na to, aby ste tú budovu mohli ďalej stavať a aby ste z toho vytvorili napríklad nejakú ďalšiu normálnu plnohodnotnú produkciu. Takže to bude naozaj zaujímavé a Farming Simulator 25 prináša naozaj zaujímavé novinky v rámci aj stavania budov a všetkého možného. Ďalej tu máme pohľad na neviem, či to je nejaký bitúnok alebo nejaký obchod so zvieratami, a budeme tu asi možno môcť aj predávať, no bitúnok asi nie, pretože na bitúnku zabíjajú tie zvieratá, ale vo Farming Simulatore 25 alebo celkovo aj v predtým dieloch je ten rating vekového obmedzenia hodnotený pre všetkých, že je dostupný, tak pravdepodobne ako bitúnok tam asi nebude, lebo to by bol aký masaker, ale bude to pravdepodobne nejaká možno produkcia pre zvieratá, alebo tam budeme môcť kupovať alebo predávať zvieratá, takže to uvidíme. A tuto máme takto aj nejaké možno parkovisko, autíčka tu vidíme a vyzerá to zaujímavo. No a zároveň ako posledný screen v rámci tejto americkej ukážky tejto mapy Riverbend Springs, tu máme jednu zaujímavú plodinu, o ktorej si potom povieme v ďalšom videjku. Takže určite potom čekujte môj YouTube kanál, kde sa dozviete potom ďalšie novinky z Farming Simulatoru 25. No a ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanáli odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Instagram a TikTok, kde pridávam ďalšie rôzne informácie a novinky. No a taktiež na YouTube aj streamujem, takže určite čekujte aj streamy. Samozrejme, streamovať budeme aj Farming Simulator 25, ako náhle bude dostupný. A mne to príde ako kolektorská zberateľská edícia, takže tam určite vás potom bude čakať aj unboxing, zostavenie tej zberateľky a tak ďalej, takže sa máte určite na čo tešiť. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. Castles in the sky.